Takže čaute, vítam nás pri našom druhom videu, ako to robíme my. Dneska sa pustíme do čistenia diskov, je to na našom pracovnom aute, je to staré auto, disky sú znečistené, tak som zvedavý, ako nám to pôjde. Následne si zoberieme K2 Roton. Roton máme aj v 5 litrových baleniach, taktiež to môžete kúpiť na našom e-shope gavazeteshop.sk. Tu si natiahneme hadicu od vapky, ktorú budeme používať na oplach diskov. Takisto môžete použiť doma aj záhradnú hadicu, pokiaľ nemáte vapku. My máme vapku v štúdiu, tak ju používame. Už môžete vidieť aplikovaný K2 Roton. Následne si namiešame aktívnu penu. Najprv dávam čistú teplú vodu. Teraz môžete vidieť K2 Bella, aktívna pena, taktiež na našom e-shope. Namiešame si to do napeňovača. Zabudol som vám natočiť oplach K2 Rotonu, to sa vám ospravedlňujem. Máme to nachystané, zašrobujeme si to a sme pripravení aplikovať aktívnu penu. Vymeníme si nadstavec na pištoli, nasadíme si tam napeňovač a tu môžete vidieť následne zoberieme kefu. S touto kefou prejdeme vonkajšiu časť pneumatiky dôkladne. Nemusíte sa báť, táto kefa nepoškriabe disk, mám to odskúšané. Následne zoberieme štetec, ktorým prejdeme oblúky, hrany a snažíme sa dostať do tých špár. Je dôležité, aby sme prešli každý oblúk. Pripomínam, disky sú staré, auto je používané každý deň, takže už majú niečo za sebou. Tam som zvedavý, ako to pôjde, tak uvidíme, keď sa oplachne aktívna pena, čo nás tam čaká. Môžete vidieť oplachovanie aktívnej peny tlakom vody. Teraz ten disk vyzerá úplne ináč, ako vyzeral predtým. Pripomínam, že čistíme len disk, nie celé auto. Ešte tu môžete vidieť nečistoty, takže aplikujeme na to ešte K2 Roton, ktorý by nám mal ešte povoliť tú usadeninu. Roton necháme aplikovaný, následne ešte aplikujeme znova aktívnu penu a dočistíme to so štecom. Tie miesta, ktoré boli ešte znečistené. Následne si zoberieme kefu na vnútorné disky, vnútornú časť diskov a vyčistíme. Niektorí zákazníci chcú aj kolesa dávať dole, druhí nie. Záleží to od zákazníka. Ako si môžete všimnúť na videu, je čas, kde sa nedostaneme kefou, takže auto si odbrzdíme, potlačíme, naštartujeme, posunieme, je to už na vás a danú časť dočistíme ďalej. Oplachneme prúdom vody. Ešte môžete stále vidieť, že tam je jemné znečistenie. Pravdepodobne už to není ani znečistenie, nakoľko som to potom pozeral a bolo tam už poškodený disk tam bol.
už prenikala hrdza od spodu. Vyfúkame stlačeným vzduchom, veľmi dôležité pri impregnácii pneumatiky. Ešte tu máme živicu alebo asfalt, na to môžeme použiť Eulex od Chofu, výborná vec, pomer cena výkon, neskutočná chémia, ktorá funguje. Netreba moc tlačiť, hlavne keď to dávate dole z laku, aby ste si ho nepoškriabali. To môžete vidieť, že už daná nečistota je odstránená. Následne aplikujeme impregnáciu pneumatík K2 Sigma Pro, taktiež ju nájdete na našom e-shope. Nanesieme na aplikátor, môžeme aj na prst, to vôbec nevadí. Masírujeme to do tej húbky, aby sa nám lepšie aplikátor napil, a následne aplikujeme na pneumatiku z vonkajšej strany. Rozotierame poriadne, aby sme sa dostali aj do tých špár, písmen. Utreme suchou, následne si zoberieme druhú švédsku utierku a dočistíme disk. Tu už môžete pomaly vidieť hotový výsledok. Disk vyzerá skoro ako nový, není nový. Ja vám ďakujem za sledovanie. Dajte odber, nech vám neunikne žiadne naše video. Čaute.